Je to pravda, že zvyšujeme nároky jednoznačne. Keď sme začínali, tak sme napríklad netrvali na tom, aby tí ľudia mali skúsenosti. Posledné asi 2 alebo 3 roky už je to naozaj také, že v tej prihláške musia uvieť, že nejaké skúsenosti už majú. Väčšinou sú to buď už že aspoň 2 roky v nejakom divadle, alebo nejaký divadelný kurz, prípadne ak sa venujú spevu, tak zase aspoň tie 2 roky a tak ďalej. Čiže už rátame s tým, že to divadlo má už svoje publikum a to publikum niečo čaká. Je to predsa len ľahšie, keď ten človek už napríklad príde s tým, že vie rozprávať. Že nepríde a nerozpráva takto. Že aj preto sme to dali, že aby tie konkurzy boli už naozaj také, že tí ľudia neprídu a nebudú strácať čas. Záleží od toho, čo hrávame, ale vo všeobecnosti nerádame nikoho konkrétneho, že takýto typ. Niekedy to samozrejme býva, že buď pokiaľ sa s niekým rozlúčime, alebo potrebujeme nejakú alternáciu, ale vo všeobecnosti sa nechávame prekvapiť. Čo ten človek prinesie, aký text si pripraví, podľa toho, ako sa správajú. Lebo aj to je veľmi dôležité, tým, že sme ochotníci, že to nie je profesionálne divadlo, tak aj ten kolektív musí fungovať. Čiže sledujeme naozaj to, že ako tí ľudia fungujú s tým kolektívom napríklad na konkurze. Ako sa rozprávajú s nami. Sú introverti, sú extroverti. Čiže je to veľmi rôznorodé, lebo mnohí herci introverti reálne sú. A tom javisku si kompenzujú tú introvertnosť. Nehľadáme akoby nikoho konkrétneho, že typovo alebo čo, ale hľadáme ľudí, ktorí sú zaujímaví. Stalo sa už viackrát, že sme napríklad nejakú rolu prispôsobili človeku, aj keď tá rola bola pôvodne inak zamýšľaná, lebo sa nám do toho veľmi hodil, aj keď ten človek pôsobil úplne inak, ako tá rola bola pôvodne zamýšľaná. To príde, má záujem, je zaujímavý pre nás a aj my sme zaujímaví pre neho. Prečo nie? Občas sa to stáva. Je to skôr v prípade, ale keď nám niekto vypadne, alebo potrebujeme alternáciu a nie je to napríklad človek, ktorý sa ľahko zháňa. Takže vtedy to tak funguje. Tam bola jedna slečna, ktorá hrala veľmi zaujímavo. Veľmi pekne páčilo sa nám to a veľmi sa do toho oprela a mala vážnu scénu, si už priznám sa, nepamätám si, čo to bolo. Ale pamätám si, že kolegu Petra Trnku, tak ona si ho vyliadla ako tú postavu, o ktorej hovorila, alebo s ktorou hrála v tej scéne. A tak sa do toho oprela, že ako sme mali pred sebou stôl, tak ona o ten stôl zavadila rukou. Začala krvácať a celú tú bielu košeľu, ktorú mal, tak mu samozrejme zakrvavila. To už sme sa vám dozvedeli potom z rozprávania od nej, že keď pozerala ostatných, ktorí sme nechali niekedy aj opakovať niektoré veci, tak ona skončila prvú scénu a my sme povedali, ďakujeme, stačí. Ona bola frustrovaná, že či to bolo také zlé, že však všetci hrali viac a ja že nie. Ty si bola v momente jasná. Potom bol druhý človek, to bol človek, viem, že tam boli nejaké veselšie scény, tuším, pred tým človekom a potom prišiel tento, bola to dáma, zahrala úplne vážnu scénu tak, že doteraz si pamätám, že my všetci v trojach porote, keď ona odišla, my sme takto zostali, že teraz by sa zišlo niečo veselé. To bol taký neskutočný zážitok, že dobre, tam je to čom, že moment. On to mnohokrát pôsobí, že však si sadne človek do poroty a to bude ohromná zábava, bo že to je neskutočne zaujímavé. Vo svojej podstate je to niekedy veľmi ťažké držať tú pozornosť. Keď sme mali na konkurze 15 ľudí a ten konkurs trval 2 dní a človek si povie, že však tam človek 3 hodiny sedí v porote, čo to vyčerpáva. Lenže ten človek aj komunikuje a stále musí vnímať. Pre mňa osobne je veľmi dôležité, keď ten človek príde, aby bol čo najviac v pohode. Sú ľudia, ktorí prídu a majú trému. A snažím sa čo najviac na nich preniesť presne to svoje nadšenie, že nemá sa čo pokaziť. To neznamená, že v tej chvíli sa pretvarujem na nich, to vôbec tak nie je. Ale keď toho človeka vystresujem, nemá šancu ukázať to najlepšie. A aj keď sú naozaj prípady, kedy sa môžeme snažiť a nejde to z toho človeka von, tak minimálne si snáď z toho konkurzu aspoň odniesie ten zážitok, že nebol strápnený, nevysmievali sme sa mu. Nikdy toho človeka nemôžeme verejne ponížiť. Pre nás je dôležité, aby sa ten človek, ako aj zoberieme, ale ak aj nie, aby odchádzal s tým pocitom, že nebol strápnený.